Dnes by som chcel prehovoriť o niečom, na čom mi osobne veľmi záleží. O skutočnej vede, o odvahe a o tom, ako systém zaobchádza s ľuďmi, ktorí sa neboja hovoriť pravdu. Veda nie je o slepom poslúchaní. Veda je o hľadaní odpovedí aj tam, kde to ostatní vzdali. Viem to veľmi dobre, pretože skutočnú vedu a odbornosť máme priamo v rodine. Dovoľte mi najprv predstaviť vám človeka, ktorý je pre mňa obrovskou inšpiráciou. Je ním mamin bratranec, profesor dr. Jozef Gétz. Špičkový slovenský vedec, ktorý dnes pôsobí ako vedúci výskumník na prestížnej univerzite v Adelaide v Austrálii. Viete, čo robí skutočný odborník? Hľadá liečbu na to, čo iní lekári označia za nevyliečiteľné. Dr. Gétz zasvetil svoj život neurogenetike. Skúma zložité mutácie malej časti chromozómu X, ktoré spôsobujú mentálne retardácie, epilepsie a ťažké vývojové poruchy u detí. Tam, kde klasická medicína krčí plecami, on hľadá genetické odpovede. Za jeho brilantnú prácu a celoživotný prínos bol zvolený za člena Austrálskej akadémie zdravia a lekárskych vied a je tiež členom Austrálskej akadémie vied. Toto je skutočná, hlboká odbornosť, ktorá mení svet a pomáha tým najzraniteľnejším. Prečo to ale spomínam? Pretože vďaka nemu viem rozlíšiť, kto je skutočný vedec, ktorý žije pre svoju prácu, a kto je len politická figúrka. A práve preto sa dnes musím verejne zastať ďalšej výnimočnej vedkyne. Ženy, ktorú sa systém rozhodol zlikvidovať len preto, že sa odmietla podriadiť. Hovorme o pani doktorke Soni Pekovej. Kto je vlastne MUDR Soňa Peková, PhD? Nie je to žiadna lajčka z internetu. Je to špičková molekulárna genetička, mikrobiologička a virologička. Vyštudovala lekársku fakultu v Hradci Králové a svoj doktorát získala v obore molekulárnej biológie, genetiky a virológie. Roky viedla laboratória, založila vlastné špičkové pracovisko Tilia Laboratories, kde robila komplexné molekulárne diagnostiky infekčných chorôb ľudí aj zvierat. Keď udrel COVID, bola to práve ona, kto stál v prvej línii. Vo svojom laboratóriu drela na vzorkách, analyzovala vírusy a vyvinula vlastné, presnejšie testovacie metódy. Lenže potom sa stalo niečo, čo sa v dnešnej dobe neodpúšťa. Pani doktorka Peková začala hovoriť pravdu. Nebála sa vyjadriť svoj prísne odborný názor na pandemické opatrenia. Nebála sa nahlas kritizovať to, čo iní len potichu šepkali. Postavila sa proti masovému nátlaku a experimentálnym metódam. A aká je odmena od systému pre človeka, ktorý zachraňoval situáciu, keď štát zlyhával? Systém sa ju rozhodol umlčať. Zobrali jej štatút súdneho znalca. Len tak. Zrušili jej postavenie rozhodnutím ministerstva, a to dokonca na podnet politikov, ktorí sa lekárskemu laboratórnemu testovaniu nikdy odborne nevenovali. Prečo to urobili? Pretože pravda, ktorú hovorila, im nabúravala ich plány. Pretože sa nezľakla nátlaku. Pretože u nich pravda jednoducho neexistuje a neznesú nikoho, kto im vidí do karát. Odkazujem vám, toto vám neprejde. Pani doktorka Peková, pre obrovské množstvo z nás ste a navždy zostanete tou najlepšou špecialistkou. Človekom s chrbtovou kosťou, ktorý mal dostať od štátu najvyššie štátne vyznamenanie a nie zažívať politickú šikanu. Ako bývalý zdravotník, ktorý jazdil na sanitkách, vám za vašu prácu zo srdca ďakujem. Pravda sa nedá umlčať zrušením jedného titulu. Skutočná veda a skutoční odborníci, ako ste vy a ako je dr. Gétz, navždy zostanú tými, ktorí posúvajú ľudstvo vpred. Budem o tom hovoriť nahlas a vaše meno vždy rád očistím. Pretože pravda nakoniec vždy zvíťazí.